Vážení televízni diváci, 10. mája začne Československá televízia s vysielaním druhého programu. Isto uznáte, že dnešné archívne ukážky sa musia niesť v znamení dvojky. Už 5-10 ročí si radi vyberáte. Sme v televíznom štúdiu v Mlynskej doline. Niečo neobyčajné. Štefánik, otvorte! Objavné. Ten svet za pár rokov sa neskutočne zmenil. Nestarnúce. Čarovné a hravé. Pôsobivé. Dôverné. Milí diváci, je tu nová relácia Anieli strážne. Aj úsmevné. Vo dvojici sa to lepšie dá. Ľudské a nefalšované. 10 rokov a 500 vydaní o robote. Prenikavé. Dokážeš veľké veci. Ja viem. Magické a originálne. Slovom iné. Dvojka. 50 rokov jedinečná. Aj vďaka vám.